Čaute, vítam vás u nového videa. Toto video robím hlavne preto, pretože väčšina z vás ešte vlastne nevie, že kto som. Takže som chcel, že by som sa vám v tomto videu tak viac predstavil. No a keď ešte nemáte na mojom YouTube kanáli odber so zvončekom, tak budem veľmi rád, keď mi ho tam dáte, pretože pre vás sú to dva kliky, ale pre mňa to veľmi veľa znamená. A takisto sa aj blížime k 500 odberateľom, to znamená, že by fakt bolo veľmi dobre, keby ste mali u mňa odber. A ostatné sociálne siete, ako napríklad môj Instagram, máte tiež dole v popisku tohto videa. No a ja si myslím, že rovno môžeme začať. Takže volám sa David, ako už viacerí z vás viete. Bývam v meste, ktoré sa volá Levice, a toto mesto môžeme aj niekedy nazvať ako Zapadákovo. Ten, kto býva v Leviciach, tak určite vie prečo. Mám 15 rokov a áno, viem, už som starý, môžete ma normálne už volať dedo. Moje teraz asi také najviac obľúbené hry sú Roblox a Valorant. Moje prvé video som na YouTube kanál natočil v roku 2017, to znamená, že som mohol mať tak 8-9 rokov a naozaj nechcete vidieť to video, to je tak strašne cringe. Ako malý som že vraj rád jedol kamene, takže som bol taký kluk s kamením 2. Editujem videa tak možno od roku 2018, vtedy som sa tak najviac začal učiť v týchto programoch editovacích a ja si myslím, že som sa veľmi zlepšil v mojej tvorbe, odkedy som začal. Môj prvý počítač som dostal už keď som bol v škôlke a nebol to veľmi dobrý nápad, keďže som potom bol na ňom závislý a nevedel som vlastne robiť nič iné, iba som bol na počítači. Ale to bol aj tak ešte taký starý počítač, že to ledva utiahlo Minecraft. No a teraz si povieme niečo o mojej tvorbe videí pre tých, čo sú tu noví. Takže na mojom YouTube kanáli už mám viac ako 150 videí, ale to mám aj so všetkými shortmi a so všetkými streamami. Môj YouTube kanál je zameraný hlavne na videá z Robloxu, ale teraz to bude možno tak miešať, že budú videá aj z nejakých iných hier. Moje prvé video na tomto YouTube kanáli bolo niekedy koncom februára, takže videá robím už okolo pol roka, čo si myslím, že je celkom dosť. No a teraz sa snažím robiť videá a streamy každý deň, niekedy to bohužiaľ nevyjde, ale snažím sa. A ja si myslím, že ste sa teraz o mne dozvedeli celkom dosť veci, ale keby ste mali ešte nejaké otázky, tak mi ich nezabudnite napísať dole do komentárov. No a keď sa vám toto video páčilo, tak budem veľmi rád, keď dáte like, odber, no a ja sa vám teším u ďalšieho videa. Majte sa a čau. Yeah.